Dobré ráno, priatelia. Vítajte naspäť u nás. Máme tu prvý pracovný deň z cyklusu a mám strašné nervy, lebo som spal asi hodinu. Zdržím sa na dávky. Postihnutý komár nás tam otravoval, tak sme jedného zničili, ale na scéne sa objavil ďalší a toto sú následky, bzučanie a pichanie. Hajzel jeden. Taký som rozčulený, kokos, že asi dneska aj v robote niekomu plesknem. Som rozčulený skrz toho, že som nevyspatý a som rozčulený skrz to, ešte ma to furt drží od večera, že nám vlastne bolo odstránené to video a tým pádom sú to problémy na YouTube, lebo ste porušili pokyny pre komunitu a máte tam sankcie v účte. Čo vám budem hovoriť? Idem preč a dúfam, že sa to polepší cez... Bolo. Ešte raz? Ahoj! Čo to robila mama? Točili sme sa, že? Priatelia, ahojte! Tamto sa s vami víta aj sovka, ktorú nevidíte, lebo teraz vidíte, lebo svietilo slniečko. My už máme veľmi pokročilú hodinu, ale mne sa dnes absolútne nedalo skôr natáčať. Najprv som bola totálne unavená, lebo Steli sa zobudila 7:30. Takže ako stále je to dobrá hodina, alebo niektoré deti sa budia, že o 5. Ale zase na druhej strane si treba uvedomiť, že počas dňa takmer vôbec nespí. Čiže som vôbec rada, že sa aspoň tej noci vyspím. Ako tak, aj keď vlastne počas noci zase kojím, takže sa stále budím. No ale ešte stále si môžem gratulovať. Dnes máme aj celkom úspešný deň, čo sa cíkania kakania týka. Jebo! Stihli sme dať 3-krát cyku do nočníčka, jednu kaku do nočníčka a 2 cyky nám ušli. No, tak zatiaľ takto a myslím si, že to možno súvisí aj s tým, že včera som bola fakt taká rozháraná, aj sme sa s Marekom povadili, takže som úplne tak nevnímala tie jej potreby. Čo sa zase ukázalo, že je veľmi dôležité byť v pohode, žiadny stres, žiadne škriepenia. Ale tak niekedy sa tomu proste nedá vyhnúť. A včera večer sme si to už zase tak nejak vysvetlili. Len s Marekom je ten problém, že vždy si niečo vysvetlíme a on zase to nejako pokafre potom. Ale a ja som bola včera bakana na ňoho. Už som tak akože vypenila. Takže aj ja si dávam takú výstražnú ruku hore a čierny bodík. A už nad tým nebudeme akože lamentovať, povedala som mu, že nemôže takto sa správať, že aj keď treba zmáchuť na to sladké a nemá ho teraz, že je z toho podráždený, alebo je z mami podráždený, alebo z práce podráždený, takže jednoducho nemôže si to vybíjať doma, nie že vybíjať ako vybíjať, ale že nemôže proste byť taký ufrflaný a stále mu niečo vadiť, lebo potom sa to prenáša na mňa a potom sa to prenáša na malú a je to celé proste zlé. A hlavne teda som mu tiež aj povedala to, že už fakt nevládzem. Ja sa o malinku strašne rada starám, ale predstavte si, že idete 9 mesiacov v kuse. To je taký záberák, že to nedá sa. Ja nemám absolútne voľno, nemám čas, kedy postrihať si videa, nemám čas, kedy natočiť si videa, nemám čas, kedy si nejak sa o seba postarať. Kam pozeraš na Lolušku? Čiže som mu povedala, že fakt musí zamakať, pretože keď nechce, aby som jedného dňa padla na papulu, že bude potom on musieť všetko robiť, tak mi musí proste začať viacej pomáhať. Keď on má voľno po robote, tak má naozaj, že voľno. Hoci treba šoféruje a tieto veci, ale ja idem proste od rána do noci
a už niekedy fakt nevládzem, takže budem musieť viacej pomáhať a včera som mu to proste jasne povedala, že už to takto nejde a že bude sa musieť proste trošku zmobilizovať. Zmobilizovať sily a začať sa trošku viac snažiť. Mám to aj strašne veľa tu, aj moje proste veci, projekty rozbehnuté, nedokončené nič a je to proste preto, lebo nemám absolútne priestor na svoje veci. To znamená, že ako nemám ani... Neviem, pokiaľ si neurobím ja ten čas, že napríklad uspím Stelinku a nejako ju tam udržím, tak by som neurobila ani prd. A nejaké také, že láhnúci, oddychnúci, tak to už vôbec nehrozí. Takže to vám len teraz tak ako zbežne hovorím, že čo sme sa včera bavili, že proste budem musieť viacej pomôcť. A teším sa, že aj vy mi píšete, žienky, že ste radi, že o tom tak hovorím, pretože máte doma ten istý problém. Skrátka, chlapi žijú v nejakej predstave, že my ženy máme nekonečne... veľa energie a že jednoducho náš imunitný systém a celé fungovanie je prispôsobené na to, aby sme išli 24/7, ale to je pomerne dosť veľký omyl, v ktorom oni žijú. A budú sa to musieť niektorí asi naučiť, pokiaľ nechcú, aby sme naozaj padli na tú papulu a potom budú musieť všetko zvládať sami. Takže len toľko. Čo ideme Steli robiť? Je to strašné, my nemôžeme ani nikam ísť, pretože tu v dedine je strašné teplo, ako aj všade. Ale na rozdiel od mesta, teraz vnímam ten nedostatok je ten, že není sa kde schovať. Nedá sa tu ísť nikde na prechádzku, takže by ste sa schovali, že by bol nejaký tieň od domov alebo od stromov veľkých. Skrátka, idete stále po ceste a všade je slnko, všade je teplo. Tam leží Havinko, opaluje sa tam Loluška. No. A práve preto sme aj zatvorené tu, pretože tu je aspoň ako taký chládok. A nemôžem si dovoliť ísť zo Steli túto po celej dedine, pretože ona ešte aj neznáša tie klobúky na hlave. A nie je proste kúska tieňa nejakého. Takže sme v podstate teraz doma, čakáme až na večer, kedy budeme môcť ísť trochu na prechádzku. Lola! Loli! Mi Sofinka! Neviem, prečo teraz vyšli na to najväčšie slnko. A my ideme skúsiť. Tak, daj ručičku. My ideme skúsiť trošku chodiť, pravda. Áno, Hani, ale opatrne. Opatrne. Tu to musíš dávať teraz pozor, dobre? Poď. Tak, tak, poď. Ideš ako drak? Ideš ako drak? Opatrne. Poď ukážeme priateľom, že ešte stále nám drží naša dúha. Jej. Ideš cez dúhu? Ideš cez dúhu? No ty si šikulka. Neviem, či vám Marek včera rozprával, čo sa stalo s včerajším videom. Sofi, choď preč teraz. Musím dávať aj natáčať, aj na nich dávať pozor, aby sa niečo náhodou nestalo, no je toho strašne veľa. Neviem, či vám včera hovoril, čo sa stalo s videom, ale je evidentné, že nás niekto zase nahlásil, pretože keď sme sa boli kúpať v Hainburgu, tak Marek vyhadzoval Stelu na deke, kde sa sušila a bolo jej vidno stehno a kúsok zadočku, ale z boku iba. A proste niekto to nahlásil. Ako ja už fakt neviem, čo je toto za kocúrkovo pripečené, ale už neviem, čo mám na to ani vôbec povedať. Je to otrasné a chcela by som len poznamenať a poukázať, že dieťa je oblečené, ale stehienka je vidno. Tak dúfam, že tentokrát s tým nebude problém, pretože neviem, ako, čo by som jej mala obliecť v 35 stupňoch Celzia, aby boli diváci niektorí, samozrejme, spokojní a mali kľud na duši. Tak dúfam, že toto je dostačujúci odev. No a my sa takto snažíme už loziť. Plazí sa už, tak ako, ale nikdy to neviem nejak zachytiť, pretože vždy sú to len také útržky. Ale strašne chce ísť loziť.
ale stále je to na takom malom dzibiku, že nevie sa absolútne odhodlať na ten posledný krok. Respektíve už bola aj na kolienkach všetko. Aj teraz sa dáva na kolienka. Ale keď už je na tých kolienkach ako teraz, za chvíľu, no, zase sa neodhodlala. Keď už je na tých kolienkach, čo je najviac, čo sa doteraz odhodlala, tak tam to zastane a nevie urobiť ten zásadný krok, alebo nevie, nie že nevie, ale ešte sa na to asi necíti, aby urobila ten zásadný krok dopredu s tým kolienkom. Nie, nie, ešte to nepôjde. Na čo, Hanička? Ideme ďalej? Alebo tu postojíme? My máme dneska taký krásny outfitík, takúto džínsovú klobúčničku. Chcela som povedať džínsový klobúk, ale som sa zamotala v rodoch. Čiže džínsový klobúk a takéto kvetované bodičko a kvetované botičky. Kto to píšte celý? Riadne chytená, počúvaj. Veď tu sme. Veď tu sme. Ó, no čo sa stalo? No čo? No. No. Čukla si si hlavičku. Povedz, ja som sa osmielila, chcela som urobiť krok a padla som na hlavičku. Teda nie krok, ale chcela som sa dať na štyri, že? Už je to v poriadku. Dobrý večer, priatelia. Ako sa máte? Ja mám za sebou prvú dennú, ktorá bola úplne ospala, pretože ako som ráno hovoril, tak som spala asi hodinu. A na základe toho, že ma obťažoval, a nielen mňa, ale aj Steli, ktorá je mimochodom celá doštípaná, aj ňufa jeden potkan komársky, tak som sa rozhodol, že po ceste domov zastavím tu. Je také obchodné centrum, také vonkajšie. Tu sú také obchody. A idem do DM-ky, pretože idem pozrieť nejaký ten zástrčkový likvidovač komárov, ktorý je vhodný aj pre deti, ktorý nevylučuje nejaké tie látky, ktoré by mohli ublížiť. Dúfam, že taký budú mať nejaký, pretože dneska sa potrebujem aspoň 3 hodiny vyspať. A keď mi bude bzučať pri uchu, tak to nevidím moc rúžovo. Takže idem to popozerať a komárom je koniec. Mimochodom, dneska je asi posledný taký letný deň. Zajtra už majú byť búrky. Takže všetky komáre sa nahrnú donútra. Kuku! Kde je mama? Kuku! Kde je mama? Kde je mama? Kuku! Kde je mama? Kde je mama? Kuku! Kde je mama? Tam! Došiel ti Dado? Došiel ti Dado? Došiel Dado a ty si na mňa nahnevaná, že? Ty chceš ísť k mame? Nechce. Chce. Vidíš? A ty Beruška. No, čo ti poviem? Nebol si pekný. Prepáčte mi, že som bol bakaný. No akože, ufrflaný, kakaný. No. A nepomáha dostatočne doma. Budem sa snažiť už. Už? Už, by sa patrilo. Lenže, kým to sú len slova a reči, tak to mi nepomôže. Preto treba činy. Áno. Dnes nebude žiadna veľká špecialita, ale klasické cestoviny, pretože v
tehotenstve s touto váženkou som nemala vôbec chuť na cestoviny. Ja celkom nemám nejak extra ráda cestoviny. Ňufo, celkom hej, že jo. Cestoviny? Mhm. Hlavne so syrovou omáčkou. A s kuracím mesom a s kukuricou. Áno. Ale ja cestoviny moc teda nemusím málo kedy. A blika nám tam teraz nejaký, na displeji nám tam blika nejaký ten výkričník. Čo to znamená? Netuším. A s váženkou v tehotenstve som nemala vôbec na to chuť. Už akože absolútne. Ale teraz si myslím, že by neuškodilo, keby sme si jeden deň dali. Robím k tomu moju preslavenú tradičnú paradajkovú omáčku. So zeleninou. A navrch si dáme parmigiano reggiano. Ale ty už si unavená, pravda. To máš za to, že cez deň nespinkáš. No? Milá si ty vodička, milá holubička. Stelík, dobrú nocku. Dobrú noc. Dobrú nocku, žena. A dobrú noc aj odo mňa, priatelia. Ďakujeme, že ste s nami. A smrť komárom.